dneska je taký dobrý deň. Čo by som ale robil? Idem zavolať tomu Kapibaríkovi, či nepríde ku mne na návštevu. Kapibarík? No? Nechcel by si prísť ku mne na návštevu? Jo, to je dobrý nápad, no akože som teraz dotočil video, takže kľudne. Tak príď ku mne. Dobre, idem. Čau. Čau. Už si tu, čau. Servus. Ja sa tam presťahoval. Tak môj otec není dneska doma, išiel kde na dovolenku kúpiť rohlíky a mlieko. To si sa ty smial? Nie. Poďme hrať Roblox. Poď, ideme hrať Roblox. Alebo Minecraft. Fortnite! Jo. Poď teraz ty. Všetci zahráme. Ja som našiel zlatú pumpu. Čože? Ty máš dobrú. Mytika. Idú správy, tak poďme sa pozrieť na ne. OK. Čakaj. Ja musím to nastaviť na správy. Sú tu správy? A tu. Koľko tam musíš dať? Tu. Na Antarktíde spadol meteorít a teraz hrozí, že do mesta Brookhaven príde veľká snehová búrka. A tá veda, skryte sa, zoberete si čo najviac jedla, ukryte sa do bunkrov. Ďakujem za pozornosť. Ježiš, čože? Musíme sa pripraviť na to, keď bude nejaká búrka. Ja nechcem. Poď sa pobaliť do svojho, ja zatiaľ pobalím svoje veci. To je moje. Čo sa ti tam deje? Prečo tu máš takú tmu? Som si zhasol, keď som natáčal. Si zasvietím. Joj. Dobre, idem si ja pobaliť. Ježiš to. Svoje peniaze, to rozhodne. Dobre, zbalil som si toto. Dobre, zbalil som si to. Ježiš, musíme zdrhať. Ja neviem riadiť auto. No, ja viem kerovať, lebo ja som párkrát ukradol, takže som sa pozrieť. Dobre, Kapibarík, rýchlo poď. Musíme stihnúť. Čo to je za... Kapibarík, čo robíš? Čaute! Servus, ja som prišiel na Lamborghini, skoro havarujem. Ja varuj do... Dobrý deň. Auta vojvod. Prečo sprejuješ auto, si normálny? Zbytočné vyhodené peniaze, ty. Aha, aké krásne. No, neviem, či ho budeš vrazíš do auta, ty. Neviem, či ho budeš potrebovať. No, dobre. Zastavia. Dobre, musíme ísť do auta. Sakra, už sneží. Rýchlo do auta musíme ísť nejakého. Ja mám teplo v svojom aute. Kapibarík, počkaj na mňa. Ja som si nezbalil moju zimnú bundu, no nič, tak ja idem byť v mikine. Poďme tam do toho obchodu s oblečením, možno tam dačo nájdeme. Teplé. Teplé, tak maximálne tú čínsku polievku. To je fajná. Čínsku polievku. Je tu niečo s oblečením? Nevidím nič. Tu je. Dobre, obliekol som sa do niečoho teplého. Idem za Kapibaríkom.
Kapibárik, kde si? Dole. Poď, zoberme si flashlighty. Bundu, čo som našiel. Že Santa. To vyzerá dobre. Dám sa aj tieto krásne rukavice na seba. Santa? Čo, ty rozdávaš darčeky teraz, keď je sneh? Teraz úplne nie, ale som sa musel odliesť, tak ty kokos, tam vonka je zima. Dobre. Sakra. Tma. Ja idem. Nastala Do svojho auta ja idem. Počkaj na mňa. Musíme ísť. Poďme do obchodu. Tu vedľa je obchod. Musíme nájsť dačo dobre. Ty skvele parkuješ. Ja viem. Ježiš, čo potrebujeme? Potrebujeme sendviče. Ňam. Kolu potrebujeme 100%. Beraj ty, Kapibárik. Doritosy. 100%. Ešte čo potrebujeme také? Tu pizza. Sakra, Kapibárik, poďme rýchlo, kým nám všetko ukradnú. Poďme. To je tvoje miesto. Počkaj, zdá sa mi, že niečo ide oproti. Čo to je? To je tak strašne šmíka. Sakra, narazilo auto. Rýchlo, Kapibárik, zdrhaj, musíme ísť do bunkru. Ja neviem, to robí. Dobre, čo robíme tu? Kokos. Čo chcete od nás? Čo od nás chcete? Som ja reporter. No a? Idem s vami do bunkru. Ja viem, počkaj, nájdem na mobile GPS. Kde, teda, nie GPS. Kde je bunker? Bunker je pri hore niekde. Musíme ísť hore. Svietím ti zatiaľ. Poď. Jo, díky. Ja už bežím. No, nebežím, moje auto beží. Au. No, burá. Tulák? Nie, pri tejto hore, pri tej druhej obrovskej. Čo robíš? Ty vole. Jak to auto žije ešte? Ja neviem, to je nesmrteľné auto. Svietím ti. Vlakom nesmrteľnosti, čo je tam bedrock. Tadiaľ to. Kde tu je bunker? Je tu! Neverím, my sme sa sem dostali. Kapibárik, rýchlo dnuka, kým to zavrú. Rado, ty si tu. Čau. Pustite mňa dnu. Nie, zavreté sú dvere. To auto blokuje dvere vonka. Počkaj, rozkop. Ja im idem pomôcť. Ja som dnu. Zavrite ich. Si dnuka? Ideme, aha. Ideme. My sme to dali, Kapibárik, my sme to prežili. Ty kokos, a teraz sa hlavne vybaviť všetky veci, čo mám.
že počkaj, lebo ja som si nabalil tak trošku až moc vecí, takže ja ich dám tunak. Tak musíme. Kapibari, kde si? Dávam veci, čo som dal do auta. Dobre. Čakám tu. Kde si, Kapibari? Vybalil si všetko? Tunak. Hej, poď za mnou, tunak. Dobre, ideme. Ježiš, toho koľko si zbalil? Ukradol som asi celý obchod a ešte som... toto je asi štvrťka a tam v zálohe, neviem ako sa to volá, tak tam mali 3/4 toho, tak to som pobral všetko. A dole je hamburgeráreň. Dobre. Ideme dole. OK, tak ja si idem pospať. Ježiš, to toho je. Idem si aj ja pospať už. A ja si idem spať. Unavený, extrémne. Konečne spánok. No čo je? Čo je? Volal si ma? Že... Koľko toto bude trvať podľa teba? Možno týždeň, možno roky, mesiace, idk. To fakt neviem. Dáme si fotku na Instač, že prežívame. No to si zobrazí asi tak iba my. Čo No. možno iba my sme prežili. Jupi! A tí, čo sú v Brookhavene, tak to s nimi asi dobre moc nedobre. Asi sú hranolky. Mrazené. Kto je tá postava tam za oknom? No to je jedno. Snaď prežijeme. To ja Vraj už to skončilo, tak poďme sa pozrieť. To fakt skončilo, iba sú zavreté dvere. Musíme ich vylomiť. Ja neverím, my sme to prežili. Jo, ja idem do svojho štúdia. A to trvalo nejakú chvíľu. To bol taký asi deň. Čo ja neviem koľko. Dobre. Ideme domov konečne. Ja som nabúral nehoriteľné auto. Čo ty si nabúral? Žiješ? Hej, ale auto nežije. Jaj. No tak to je docela na nič. Ty vole, veď je hnusnej farby teraz. Čo sa s ním stalo? To neverím. Som doma, konečne. Som doma. Prežil som to, jupi.